Showbiz! Všetci fanúšikovia Hviezdnych vojen už netrpezlivo čakajú na 7. diel, ten je však ešte ale ďaleko, tak sa uspokoja s každou pikoškou a klebetou. Najnovšie ich zaujali šuškanice, že jednu z hlavných úloh má dostať Benedict Cumberbatch, ktorého poznáte zo Sherlocka Holmesa z poslednej britskej seriálovej adaptácie. Ono by to aj dávalo zmysel, keďže si v poslednej dobe zahral Zacharaka Khana v poslednom Star Treku. Tento režiroval J.J. Abrams, ktorý zase bude režirovať ďalšiu epizódu Star Wars. Aj keď Benedict a jeho tiskový mluvčí tieto klebety popierajú, to isté robili aj pred Star Trekom, takže nikto naozaj nevie, kde je pravda. Asi kde si vo hviezdách. Technika. 10. septembra sa vyliahol nový iPhone 5C a 5S. 5C nahradí starý iPhone 5, ktorý sa už ale nebude vyrábať. Podľa Apple C znamená colorful, čo si my ako slovenská intelektuálna menšina vysvetľujeme ako cheap Chinese crap alebo cocotina. Možno to znamená aj cheese, ale to by išlo prvý jedlý telefón. Tento finančne menej náročný model za cirka 500-600 juriek je tak dostupný pre každého, ktorý svoju výplatu nemusí oplieskať o nájom a podobne, ale môže výplatu oplieskať o našich operátorov. Je však ale celý zaobalený do farebného luxusného plastu. Jeho exkluzívnejší brat 5S bude schopný prečítať otlačky vašich prstov a navyše bude vyrábaný v 3 farebných prevedeniach: biely, čierny a zlatý. Tak tomu ja hovorím pokrok. Veď prečo by sme mali venovať pozornosť najnovšiemu ťamťongu, ktorý sa vyrába aj vo vodotesnej verzii, ktorá pod vodou iba fotí, nahráva so zvukom, čiže kľudne vám môže spadnúť do hajzla, ešte to aj zaznamená, aj s člupom. Média. Ach, tie médiá. Rada pre vysielanie a retransmisiu konečne chytila mediálnu kriminalitu pod pazuchy. Na mušku si zobrala 2 najväčšie súkromné televízie na Slovensku. Poznáte tie známe audiotextové súťaže, kde napríklad z písmenok na obrazovke OPL máte vytvoriť značku známej nemeckej automobilky. Ak si myslíte, že je to Opel, tak patrite k tým 8 nešťastným volajúcim, ktorí čakajú pol hodinu na linke a nakoniec aj tak odídu s prázdnou a vy sa čudujete, ako to nemôžu uhadnúť. Rada pre vysielanie a retransmisiu udelila za takéto nejasné inštrukcie sankciu vo výške stola, na ktorý musí Markíza položiť 16 000 eur. Na druhej strane, ak si myslíte, že Jojka vysiela príliš málo filmu pomedzi príliš veľa reklamy, vaša vedecká hypotéza je korektná. Rada pre vysielanie a retransmisiu sa aj tu vybláznila. Za opakované prekročenie 12-minútového reklamného limitu za hodinu, čo znamená, že za 1 hodinu môže televízna stanica púšťať len 12 minút reklamy, dostala Mac TV, prevádzkovateľ staníc zo skupiny Joj, pokutu vo výške vyššieho stola, kde musí k daňovému zúčtovaniu ku koncu tohto kalendárneho roka skončiť až 18 000 eur. Ak ste náhodou nerozumeli, prečo rada takto koná, tak patrite k tej časti televízneho publika, z ktorých reklama spravila úplných debilov. O čom som to teraz vlastne rozprával? Ja neviem, ja som z toho úplný jeleň. Reklama. Chcete, aby vaše hovienko voňalo po konvalinkách? Áno, chcem, veľmi to chcem. Alebo chcete vy, ženy, presvedčiť nás, mužov, že nekakáte? Áno, mali by to chcieť. Tak si na veci so sebou zoberte aj nový osvežovač okakanej vody Poopery. Stačí, keď ho pred vyšpinením nastriekáte do vody. Voľne padajúca fekália, tiež známa ako fekoška, ho svojim člupom do vody aktivuje a krásna vôňa alpského čerstvého jarného snehu zaplaví celú vašu sanitu. Na outro nemáme veľa času, vy ste sledovali 4mov. Vidíme sa o týždeň a my si bežíme kúpiť nový iPhone. Čaute.